Čaute, tu je Minimax SK alias Xilík a vítajte pri našom prvom dobrodružstve z Minecraftu zo singleplayer let's playu. No a budeme hrať Minecraft. Vytvoríme si survival svet, ktorý si pomenujeme YouTube Klamár 4. Dosť blbý názov, ale tak. A seed na generáciu si dáme čestu a seed na generáciu si dáme Zo, Coyote a Muflóni sú super debili. Dáme super bodka. Tak a on, ale nie, tak a off a dáme si create new world. Robí sa nám svet. A pozrite si určite aj kanál Ivko 8MC, kde natáča Avilman 123 alebo Andy Striker 13 LP. A po prípade im dáte, si pustíte také videjka a sa budú počítať, tak im dajte odber. A možno budú so mnou natáčať aj títo dvaja, ak sa mi ich podarí vybaviť a zmanéžovať do videí a sme sa spawnili niekde v Extreme Hallsoch. V tomto seede to nevyzerá tak zle, je to veľmi zaujímavé. A tu tak máme hneď kravy, čo je dobré, a les, takže si narúbeme drevo. A ak to strihnem občas, tak sa nedívte, lebo mi tu bude vyrušovať brat, ktorý by teraz mohol ísť preč. Takže dúfam, že bude tíško, lebo mu dám poza uši. A ak nie, tak ma ospravedlňte, ak tu bude opäť strihol, lebo môj brat je hrozný. Tu mi robí zle a tu máme čestku. Ó, dobre, dobrá čestka, táto sa mi páči. Vy ste dobrí, vy ste určite tušili, že tí, čo hrajú Minecraft, potrebujú stoneové veci. A mňa potešila tá stoneová sekera a tie dva stoneové krompáče, lebo to sa mi ešte nikdy, úprimne povedané, nikdy sa mi to nepodarilo získať v bonusovej česte. Takéto dve veci. Výborné. Takže to je super. A hneď by sme si mohli vyrobiť aj také tyčky a krompáč, teda meč. Tak, meč drevený, ešte by som, tak 4 paličky, to sa robí spolu. Tak, tento meč a zoberieme si tento crafting table a narúbeme si nejaké drevo. Našou super sekerkou je už 8:30 večer, ale ja som nechcel. Je 8:30 večer a ďalšie videjko bude ráno. Toto vlastne dám ráno updateovať. Takže tak. Áno, ako povedal môj brat, ráno je víkend. Ale by som bol radšej, kebyže mi to nepripomínal, lebo ja nie som debil. No a tu si zrúbeme creeper strom. Creeper stromy neznášam. Prepáčte, že to musím strihnúť, ale môj brat by tu učí stoličkou, takže zatiaľ čaute. Takže po menšej technickej pauze som späť a vraciame sa k nášmu super záživnému rúbaniu stromov. Dám si bližšie mikrofón. Super. Čo to rúbem? Dobre, tak to nám bude stačiť toľkoto dreva. Určite, lebo tak, tu máme 2 staky aj 24. A ideme tu niekde na druhú stranu tohto lesa sa pozrieť do týchto Extreme Hallsov.
Či tu také uhlie nenájdeme. A tu šuští brat s takým sáčkom. Mohol by s tým prestať? Ďakujem. No, pekne. A mali by si nájsť také miesto na zabývanie. Ale toto bude iba taký úvodný diel, ktorý... Nikde není, to je jedno. To bude taký úvodný diel, ktorý bude kratší, ale tie ostatné budú mať určite viac. Nájdeme miesto nabíjania, vykopíme si dom do skaly, lebo teraz nemám chuť stavať žiadne búdky. Cigánske. Tak si tu vykopeme domček do tejto skaly senka. Taký menší, tam bude úplne stačiť taký trápny domček. Taký forever long domček, super. Tak, toto tu spravíme dva široké. Doprava aj doľava. A ideme sa pozrieť po okolí, či tu niečo není. Už to mám zapnuté, prepáčte. No a v ďalšom dieli možno sa poďme pozrieť aj teda budeme mať také módy možno, že budeme mať minimapku, aby sme si mohli skladať waypointy. Aby sme po prípade našli také dedinky alebo také veci. No a tak si dám crafting a chestu. A odložím si do nej toto drevo. A mám už 50 koblu, to som dobrý. Tak krompáče, kobol si nehám, no a vykraftím si pec. Super, kraftíme pec. Máme tento wooden, ale by sa hodil aj stone sword, takže mám stone sword a bolia oči. Tak, hľadáme to lepšie. Takže máme stone sword a tam to tečie láva. A vydáme sa nájsť také zvery na naše pokrmy, aby sme neboli hladní. Máme farbu, ale ideme sa do džungle na prasiatka, super, tak ich zabijeme. Nám dali také jedlo. A vydáme sa z prasce. Čau prasco, ak sa ti dať tak špinavé, tak máš smolu, tak ťa okúpem, tak. Tak, hodili by sa nám tu také ovce, alebo kravy, alebo kuratá sú najlepšie zvieratá, lebo sa zabíjajú na jednu ranu. A chicken upečený, to není, myslím, že to je cooked chicken, tak ten dodáva aj dosť veľa hunger barov. A tak som zvedavý, čo tu po okolí je, keď sa nestratím, lebo to je bolo dosť blbé, ale tu sú voci, ktoré bych si určite nechcel udieť, lebo tie sú dosť nepríjemní, keď povedať, pumpkiny, juhu, našli sme pumpkiny, ktoré sa tu vyskytujú takto v forestoch, takže to je super, musím mať pumpkinovú farmu, koľko je tu tých pumpkinov, ešte je tu taký tento. Tu je ešte pumpkin, tak, mám 7 pumpkinov, super. Tak ešte sa pokúsime nájsť také tie pumpkiny, ak by tu boli, a vrátime sa naspäť do našeho prvého čeku. Už tu asi nič nebude. A čanky, takže sa vrátime naspäť. No a dám vám link, to je vlastne odkaz na videá mojich dvoch dobrých kamarátov, a Vilmana 123, čo má channel a Vilmana 123 LP, ale to vám nenájdem, musíte na YouTube napísať Ivko 8MC a tam napíšte kliknúť na 123 LP, tak vám to porúčujem si pozrieť jeho videá, je to začiatočník, tak ak by ste mu, je to teda začiatočník ako ja, tak ak by ste mu mohli nejako poradiť, dať mu také rady do života, aj mne do komentov napíšte určite nejaké rady do videa, do techniky alebo do takých vecí, tak by som bol určite rád, aj on. Takže, a ešte si pozrite kanál Endio Strikera 13, ktorý je od nás už trošku starší,
ale dovolím si tiež povedať, že to neurazí, že je tiež začiatočník. Takže tiež by ste mu mohli trochu poradiť, lebo my sme teraz začali na YouTube a ešte v tom nie sme takí vyspeli ako napríklad niektorí československí youtuberi alebo let's playeri. A teraz hlavne kde bývam. To by ma zaujímalo asi tu niekde na tejto strane. Takže by ste nám mohli poradiť, ja vám už hádam vopred ďakujem. No a ešte sa dostaneme domov a no teda ideme aj sám. To je z dnešného dielu všetko, dúfam, že sa vám ľúbilo, páčilo, bolo to pekné. Na úvodný diel to podľa mňa bohate stačilo. Nezabudnite dať like, po prípade odber, ak ho ešte nemáte z čoho, lebo to mám iba jedno video. Takže dajte like, odber, napíšte taký pekný koment, poraďte mi, ako dúfam, že ma zase nebudete to všetci facebookovať a hejterovať, že neviem hrať Minecraft alebo také veci, že neviem natáčať na YouTube a také, lebo ja som v tom naozaj začiatočník, takže vopred vám ďakujem za rady a už si prečítate tie dva channely, čo som vám povedal, budú v popisku videa. Takže čau, ľúči sa mi Minimum.sk alias Xilík a uvidíme sa pri ďalšom dieli Minecraftu. Prišiel mám skin. OMG!